Ahojte priatelia, aj v týchto horúcich letných dňoch vás pozdravujeme zo štúdia podcastu Podcastom, ktorom je inak aj bez klímy celkom príjemne. A sme tu najmä preto, aby sme vám aj dnes priniesli jedno veľké svedectvo, jeden veľký príbeh, povzbudenie či evanjelium do každého domova, v tejto farnosti do každého srdca pezinského farníka. Dnes to nebude inak a máme tu v našom kresle, v našom štúdiu Martina Hrica, ďalšieho výnimočného pezinčana, výnimočného farníka, s ktorým sa budeme rozprávať o jeho manažerskom poslaní, ako aj v službe pre Božie kráľovstvo, a určite nevynecháme ani jeho rodinné radosti či starosti, ako aj voľnočasové aktivity. Tak Martin, vítaj v našom podcaste Pod kláštorom. Ďakujem za pozvanie a zdravím vás. Tak, veľmi sa tešíme. A ako pre každého hostia máme na úvod pripravené také 3 otázky z kategórie prvý, prvá, prvé a pripravil som si ich aj pre teba. A čo ti napadne ako prvý alebo obľúbený Mondelez výrobok? Ďakujem za otázku. Ja som teda taký, nie rodený Bratislavčan, ale vyrastal som tam asi od 3 rokov, pretože som sa varoval u svojho starého otca, starej mamy v Bratislave. A keď sme k ním išli, tak sme išli po Račianskej a teda dýchali sme tú vôňu čokolády a teda spomínam si, že som veľmi mal rád štolverky, boli hnedé a zelené, tak zelené boli s orieškami. To boli také najlepší prvý výrobok Figara. Štolverky, volalo sa to štolverk, vtedy sa Figaro sa volalo štolverk. Máš pravdu naozaj, že v celej Bratislave je na cestách cítiť smog, ale ako náhle prechádzaš tým kúskom Račianskej okolo Figara, tak tam sa ten smog zmení na čokoládu. Na čokoládu, presne. Konečne príjemná zmena. A čo tvoj prvý kontakt s manželskou prípravou alebo s manželskými prípravami? No to si teda spomínam, že to bolo dosť stresové, napäté. Tak asi v roku 2009 sme ešte presne nevedeli, o čom máme hovoriť a prišlo tam pomerne veľa ľudí a niektorých sme aj poznali, dodnes si ich pamätám a odvtedy sme tú tému viackrát upravili a zmenili sme ju, robili sme ju takou atraktívnejšou a vtedy to bolo naozaj veľmi náročné stretnutie. Pamätám si. A robíte to doteraz? Robíme to teda doteraz, ak by nás niekto chcel nahradiť, tak hľadáme teda už aj náhradu. Už sme teda zostarli za tých 15 rokov. Jasné, dobre, môžeme urobiť na konci keď tak nejakú výzvu, ale teda budeme o tejto téme aj rozprávať. A napokon tretia otázka, že prvýkrát alebo prvý kontakt s ľadom. Prvý kontakt s ľadom bol asi okolo, keď som mal tak 5-6 rokov, dostal som prvé korčule a z maminej strany moja krstná mama, moja mama aj strýko vedeli veľmi dobre korčulovať a pamätám si, že strýko mal na starosti hľadanie ľadov, či už to bolo v šúri alebo medzi Modrou a Šenkvicami alebo Pezinská kejda. A pamätám si, že on tak vykorčuloval na ten ľad a mne mama prvýkrát obúvala a ja som mu len tak zakričal, hneď prídem za tebou. No a jak som prišiel na ten ľad, som pochopil, že to nebude také jednoduché a že ešte veľa rokov sa to bude musieť učiť. Takže začal som si to užívať, až keď Noro Kapucín nás zavolal na ľad a teda začali sme sa učiť potom v 45-ke hrať hokej, takže do dneska to hráme. Hej, super. Tak ďakujem ti za odpovede na tieto úvodné otázky. My ideme postupne v našom podcaste do ďalších tém, do ďalších otázok, tak poďte aj vy, milí diváci, milí poslucháči, s nami. Ahojte priatelia, vítajte naspäť v našom podcaste Pod kláštorom. Dnes tu máme ako hostia Martina Hrica, s ktorým sa budeme rozprávať o jeho dospievaní, o jeho koničkoch, o jeho práci, o jeho službe pre Božie kráľovstvo. Ale poďme pekne postupne a teda Martin, viem o tebe, že sa narodil v Prievidzi, ale väčšinu svojho života si strávil tu v Pezinku. Tak ako si teda prípad, alebo v okolitej Bratislave, tak ako si prípadne spomínaš na obdobie svojho detstva či dospievania v kontexte aj s rodinou, priateľmi, záujmami, prípadne prežívaním viery? Ako to u teba bolo? Takže ďakujem za otázku. Ja som sa narodil v Bojniciach. Všetci, čo sme žili okolo Prievidze Novák, tak tam je jediná pôrodnica a teda bolo to v Bojniciach. Ale vlastne z toho času si nepamätám skoro nič. V 72. roku som mal 2 roky, sme prišli do Pezinka. No ale čo si tak teda už teda ako rané detstvo spomínam, asi v 74. roku, keď som mal 4 roky, sme sa nasťahovali do prvej bytovky na sídlisku Juh a vtedy som začal chodiť s mojimi kamarátmi, už som mal 5-6 rokov, začal som chodiť von. A to rozostávané sídlisko, to bolo naozaj nádherný priestor na také detské zbojstvá a teda sme tam sa naháňali v tých rozkopaných kanáloch, v tých bytovkách ešte paneloch nepostavených. A spomínam si, že keď som mal asi 10 rokov, tak už sa začal stavať skelet 12 poschodových bytoviek. No a vtedy sme po schodoch, ktoré ešte nemali zábradlie, vybehli na strechu a odtiaľ sme sledovali, čo sa deje v Pezinku, tak keby to rodičia vedeli, tak teraz majú šancu, teda mama sa to dozvedieť. Ale keby rodičia vedeli, čo sme vystrájali, tak ako už to vedia. Bolo by to veľmi zaujímavé. No a potom, ako z hľadiska toho dospievania, ako do tých 15 rokov, ja som bol naozaj taký sídliskový chalan, vyrastal som na ulici. V 15 rokoch som sa venoval tak vážnejšie už športu. Aj na tej ulici sme hodne športovali, ale už potom som začal hrať volejbal. No a
Zapýtal si sa aj na náboženstvo. Ja som nechodil na náboženstvo do školy, to bol 88. rok, alebo teda ešte pred revolúciou, ale ja som chodil na takú prípravu individuálnu môjmu veľmi dobrému kamarátovi Marianovi Brownovi a vlastne od svojich 10 rokov som k nemu chodil až do možno, že 18 rokov a my sme tak filozoficky sa rozprávali o viere a rôznych názoroch na život. A on ma aj pripravoval na prvé sväté prijímanie na birmovku a bolo nám spolu veľmi dobre a dodnes sme veľmi dobrí kamaráti. Keď počujem meno Brown, tak je to nejaká rodinka s našim zvukárom. Je to jasné, samozrejme je to jeho otec. Áno, takže sú tam nejaké pokrvné kontakty a stojí tá bytovka dodnes? Bytovka stojí dodnes a teda bola už mnohokrát opravovaná a teda viem presne ukázať, na ktorom teda kraji tej 12-poschodovej bytovky som stál a pozeral sa dole. Hej, a keď si spomenul teda skelety tej bytovky, tak treba teda povedať, že teda takéto stroje alebo veľké možno kusy, ja neviem, budov a tak ďalej ťa sprevádzajú celým životom, taká tá vášeň pre veľké stroje ti ostala, čo napokon teraz spôsobilo, že sa aj rozhodol študovať na Slovenskú technickú univerzitu. Tak ako si prípadne, alebo mal si možno prípadne nejaké iné výhľady tak smerom isté, ako budúcemu to sa kryštalizovalo. Vtedy my sme mali, môj otec bol hudobník síce, ale bol veľmi dobrý technik a vtedy sme mali Moskviča a vtedy kto si vedel opraviť auto sám, tak mal výhodu, lebo tých servisov nebolo veľa, takže môj otec si všetko opravoval sám, ja som mu teda asistoval a mali sme také jednoduché opravy, výmena výfuku, ale mali sme aj také, že sa zlomilo spiatočkové koliesko v prevodovke alebo v diferenciáli. Tak sme si aj toto opravovali, ja som mu asistoval, takže som získaval taký vzťah k strojarine. Ale na druhej strane aj venoval som sa záhrade a teda bavila ma aj teda záhrada, keď som mal okolo 15 rokov a chcel som byť aj poľnohospodár. Ale myslím si, že všetko to potom sa vykryštalizovalo na Pezinskom gymnáziu. Mal som výborných učiteľov, pána profesora Birdzeka, pani profesorku Diviakovú, čiže základy deskriptívy, matematiky a strojariny. Tak som sa potom pomerne ľahko rozhodol na výšku a vďaka aj teda gymnáziu v Pezinku som tú školu veľmi tak jednoducho prebehol, lebo už som sa nemusel učiť predmety, ktoré ma nebavia, ale tie predmety ma naozaj bavili. Jasné, a teda čo tá STUčka, ako si spomínaš na svoje štúdium? No tak, boli to roky po 89., 88., 89., boli to veľmi príjemné roky, lebo som chodil s mojou budúcou manželkou, mali sme univerzity 1,5 kilometra vzdialené od seba, takže ráno sme išli spolu do školy, po obede spolu zo školy a naozaj keď ťa niečo baví, tak sa to ľahko učí. Ako dva predmety ma nebavili, to bola politická ekonómia a druhý bol vedecký ateizmus a ten ma dokonca aj bavil, lebo som sa tam mohol prekárať s tým prednášajúcim a už bolo po revolúcii, tak som sa mohol hlásiť a mohol som teda mu dávať rôzne otázky. Takže, ale tesne po revolúcii to bolo nejakých pár mesiacov. A teda už vtedy ste sa zoznámili s Angelou, hej? No my sme sa s Angelou zoznámili takto. Ja som začal chodiť medzi tú kresťanskú mládež nejak, keď som mal 18 rokov. No a ja som Angelu poznal od detstva, lebo moja bytovka ako prvá na tom sídlisku a Angelina bytovka ako druhá postavená je asi 150 metrov od seba, tak my sme sa poznali. Poznali sme sa z husly, ona chodila na husle, ja som chodil na husle. Ona bola dobrá žiačka, ja som bol zlý žiak, alebo horší žiak. No ale potom my sme sa poznali, že existujeme, sme vedeli, ale keď som prišiel medzi tú mládež a tu som mu spoznal, tak som zistil, že je ako výnimočné dievča, tak ja som potom urobil výnimočný krok a potom sme začali spolu chodiť. Tak to som mal takých 19 rokov v 89. Takže takto sme si spríjemnili vysokú školu potom. Veď k tomu sa ešte potom dostaneme, ale keď sa naspäť vrátime k tej STUčke, tak treba dodať, že teda táto vášeň pre stroje alebo techniku ti ostala aj po štúdiu a teda hneď potom si nastúpil do vlastne veľkého závodu, veľkej medzinárodnej spoločnosti Mondelez, ktorý si vlastne pôsobil celých 27 rokov, ak si to dobre pamätám, ak som to správne spočítal, tak ako si spomínaš na toto svoje obdobie, na celých tých možno 27 rokov? Dnes sa už taký trend určite nenosí, že by ľudia takto dlho pracovali pre jednu spoločnosť, tak aký to bol pre teba čas? Aké si možno získal skúsenosti, čím všetkým si prešiel? No tak to by som dlho vedel o tom rozprávať, ale ja som nenastúpil hneď vtedy sa to volalo Jakob Suchard Figaro. Ja som najprv robil v projekčnej kancelárii asi rok, ale ja som zistil, že keď skončíš školu, tak tam ťa učia konštruovať, projektovať a učia ťa za konštruktéra. Ale ja som zistil, že mňa by asi nebavilo byť nejakým konštruktérom a kresliť výkresy a sedieť za AutoCADom a robiť nejaké takéto nákresy. A ja som postupne zisťoval, že čo vlastne chcem robiť a našiel som vtedy v časopise Smena, to ešte nebolo SME, inzerát, že hľadajú procesného inžiniera so 6-ročnými skúsenosťami a perfektnou angličtinou do Kraft Jakob Suchard.
tak som sa tam prihlásil a ja som mal iba rok praxe a po anglicky som vedel hapkavo a zobrali ma tam. Nerozumiem prečo doteraz, ale zobrali ma tam. A teda mohol som teda začať sa venovať procesnému inžinierstvu, nejakému systematickému nastavovaniu procesov. A teda ja som zistil, že v podstate oveľa viac mi sedí, keď aj porozumiem technike, ale keď dávam ľudí dohromady, ktorí je rozumejú ešte viacej a potom vieme spojiť síly a postaviť niečo veľké. Takže ja som sa vlastne tomuto vo Figare venoval. Najprv 5 rokov som bol teda procesný inžinier a do hĺbky som sa snažil poznať procesy, stabilizovať ich. No a potom už neskôr som dostal zodpovednosť za to, aby som riadil výrobnú prevádzku, menší výrobný závod, väčší výrobný závod, no a potom viacero závodov už naraz spolu ako taký výrobný klaster. No a na záver som sa už venoval automatizácii v rámci Európy a digitalizácii, takže tam sa spája tá technika a aj teda tá nejaká schopnosť komunikovať a spájať ľudí dohromady, aby sme vytvorili spolu niečo pekné. Jasne, akože za tú dobu sa to tam asi riadne muselo meniť, teda jednak sa menili tie názvy, jednak asi aj tá spoločnosť rástala z tej rástla z tej národnej na tú medzinárodnú. A ako si teda spomínal, že teda na začiatku boli tie stroje asi viac mechanické, viac teda manuálne, neskôr prichádzala automatizácia, digitalizácia, ako možno toto, alebo ako toto na teba pôsobilo, ten neustály vývoj tých technológií, že kam sa to posúvalo celé? Áno, tá výhoda bola v tom, že nielen som ich mohol vnímať, že tie technológie existujú, ale výhoda bola v tom, že my sme ich naozaj kúpili, že ten Kraft v tom čase mal naozaj veľa peňazí na to, aby investoval do projektov, ktoré mali zmysel. Tak my sme tie stroje naozaj vymenili, že keď mal nejaký už starý 30-ročný stroj a vedeli sme, že na ňom chceme ešte ďalej vyrábať, máme výrobky, tak sme kúpili nový a tak som sa vedel dostať do kontaktu aj s týmito novými zariadeniami. No a vlastne doviedlo to až k tomu, že sme v posledných rokoch okolo 2022 zavádzali kolaboratívnu robotiku. To sú vlastne stroje, ktoré vedia spolupracovať s človekom, vedia si od človeka z jeho ruky zobrať výrobok do svojej ruky a vedia ho teda ďalej pretvárať. Tak sme inštalovali takéto roboty alebo autonómne vozíky, teda už paletizačné vozíky, ktoré nemusí riadiť človek, ale chodia sami po výrobe. Plne automatický sklad, ktorý sme nazvali, že funguje aj pri zhasnutých svetlách, že sa tam už nemusí svietiť a tak ďalej. Takže mal som to šťastie, že tá firma investovala a mohol som byť pri tom, takže som sa to mohol aj naučiť. A aké bolo pracovať možno dennodenne tam cítiť tú vôňu čokolády a... Tak to už nie je teda veľmi zaujímavé a hlavne teda my sme to museli naozaj riešiť, pretože tí ľudia, čo bývajú okolo, tak tiež nechceli, aby ich prádlo voňalo po čokoláde, ale teda po tom pracom prášku. Tak my sme museli tú klimatizáciu neustále zlepšovať filtráciu a púšťať to do dvora a púšťať to iným smerom, aby sme teda to ovzdušie tých ľudí netrápili tým vzduchom. Takže vnútri to nie je až tak cítiť, ale tá výroba čokolády je na prízemí a odtiaľ naozaj ide veľmi intenzívna vôňa čokolády von, tak to sme museli nejako chrániť. Na mňa to pôsobilo tak, že už postupne som tú čokoládu moc ani nemusel jesť, ale teda v malých dávkach stále si pravidelne rád dám čokoládu. Dobre, to ti teda ostalo a teraz tak mi napadá taká otázka, že spomenul si teda, že si prešiel viacerými tými manažerskými pozíciami, stal sa ako keby mal pod sebou väčšie týmy, väčšie projekty a tak ďalej, tak ako možno toto drsné prostredie, nazvime to nejakého biznisu alebo takého obchodníckého ducha, tak ako to možno na teba pôsobilo, na tvoje hodnoty, postoje ako človeka, manžela, kresťana? Tak ja som ho nevnímal ako nejaké veľmi drsné to prostredie, pretože tá firma, teda je to americká firma s kultúrou anglosaskou a v rámci tej kultúry sa veľmi vážia veľmi hlboko ľudské hodnoty, ako je kolegialita, ako je ústretovosť, ako je vzájomnosť. Čiže aj keď niekto nebol nejak veľmi nasmerovaný na vzájomnosť, ale bol silný individualista, tak v rámci tých hodnôt my sme sa mohli na ne odvolať a mohli sme proste na ne poukázať a mohli sme vytvárať toho tímového ducha. Takže ja si nemyslím, že by som bol vystavený nejakej ťažkej drsnej kultúre. A hlavne, čo sa týka dodržiavania legislatívy, tak tá firma je veľmi, veľmi náročná v tom, aby nevznikali žiadne podozrenia z nejakého nekalého biznisu. Takže len pre predstavu, my sme mali napríklad zakázané, aby sme prijali pozvanie na nejaký futbalový zápas od našeho dodávateľa, prijali lístky, alebo aj keď sme išli na večeru, tak sme nemohli ísť na nejakú veľmi drahú večeru, alebo bola platená nami, ale nemohli sme prijať pozvanie. Takže ten protikorupčný systém v tej firme bol fantasticky zabezpečený a z tohto hľadiska tá firma má veľmi vysoké hodnoty.
jasné, že sa jednalo o konkurenčné prostredie, lebo tých závodov v Európe, ktoré vyrábajú čokoládu, je asi 20. No a každý sa snaží získať tie výrobky, ktoré môže vyrábať, takže tam už naozaj to bolo niekedy o tom, že sme museli veľmi silne argumentovať, že ten výrobok sa musí vyrábať v Bratislave a nie v Nemecku a tak ďalej. No ale tam bolo tiež do istej miery veľmi férové prostredie v tom, že čísla, teda financie, argumenty, kvalita, to všetko vedelo presvedčiť ten manažment, že sme správny závod a vzhľadom na to aj ten závod stojí na tej Račianskej ulici dodnes. A keď si zoberieme, že na tej ulici bola Palma, bola tam Dimitrovka, boli tam mlyny a pekárne, tak tie závody už zanikli, ale to bratislavské Figaro tam stále stojí. Takže naozaj má to taký cvenk, ako to je výborný závod. Ako dlho tam už Figaro je dokopy? Ja si myslím, že tam od nejakého roku 1890, takže to malo nejaké 120. výročie alebo 130. výročie už. Takže... To je naozaj pekné číslo. Áno, takže to už... Je tá stará budova, ktorá bola ešte v počiatku postavená, tak tam ešte ten pilier tej budovy stojí, takže ešte má to aj taký historický rámec. No dobre, tak opustíme už teraz tému zamestnania a poďme teda, tam sme spomenuli aj s tou Anželou, teda, že sa zoznámili už od ako keby útleho detstva k takej väčšej láske to prešlo na gymnáziu či vysokej škole. Až na vysokej škole by som povedal. Až to teda potom dospelo k svadobnému oltáru. Tak. Čomu teda gratulujeme, tešíme sa, ale teda spomenuli sme tam aj tému tých manželských príprav, ktoré ste ako keby začali robiť spolu. Tak ako si možno spomínaš na túto službu, na začiatky tejto služby a možno nejaké porovnanie so súčasnosťou, ako aj možno sa páry menili alebo menia. Tak my sme to, nebolo to až tak o mne, lebo ako si sa prípadne k tomu dostali? Áno, manželka je endokrinológ, čiže hlavne je to o tej odbornej veci, záležitosti. A ona ako endokrinológ bola oslovená pánom farárom Sitkom, čiže to naozaj bolo nejaký rok 2008-2009. No a vzhľadom na to, že v okolí nebol žiaden iný pár, ktorý by sa toho ujal, no tak sme to prijali a začali sme to robiť. A ono, keď sa pýtaš na tie páry, tak ono to bolo väčšinu času tak, že tie páry vo veľmi malom percente išli také, ktoré spolu nežili a išli sa zosobášiť. Ale boli tam také, ktoré si dávali do poriadku manželstvo. Takže my sme aj to plánované rodičovstvo a tú prednášku vlastne upravovali na to, aby sme hovorili ľuďom, ktorí majú skúsenosť, ktorí vedia, a len sme im rozprávali o tých výhodách a tom celom rozmere toho, aký to má vplyv aj na vzťahy vlastne tej manželskej dvojice. Takže takýmto spôsobom to vlastne vedieme doteraz. Takže... Ale teda vy ste mali na starosti len túto konkrétnu tému, alebo teda alebo koľko možno tá príprava obsahuje, koľko stretí? Príprava myslím, že má nejakých 8 prednášok alebo 10 prednášok, takže pán farár a pán kaplan majú 2 prednášky a ostatné majú manželské páry, ale my máme vždycky túto jednu tému. Teraz sú tam zaangažované iné manželské páry, samozrejme, ktoré teda preberajú tie svoje témy a vašou špecializáciou je práve táto téma. Tak, máme takú najcitlivejšiu a teda veľmi radi by sme ju už odovzdali, ale tak ešte stále ju nikto nechce prebrať. A ja ste v tom dobrý. To neviem, ale teda to by sa bolo tých párov opýtať. No spätné väzby až tak často nedostávame. A teda keby sme sa bližšie možno pozreli na túto oblasť, teda tá téma plánovaného rodičovstva, alebo teda, tak sa to myslím, že presne volá, alebo teda podporované plánovanie rodičovstva. Prirodzené plánovanie rodičovstva. Tak čo to vlastne teda presne znamená možno, alebo s nejakými inými druhmi, či už antikoncepcie, alebo... No tak ono je to ťažké takto vysvetliť. Hlavne pre mňa, ktorý som teda není lekár, ja nemám ani tú slovnú zásobu, aby som sa takto z hľadiska odborného vyjadril. Ale ja to pojmem tak po svojom, že v podstate v ľudskom tele existuje obrovské množstvo procesov. A na rozdiel od tých procesov, ktoré existujú v tom našom svete, ktoré človek nadizajnuje, zrealizuje a na začiatku má nejaký vstup a na konci dostane nejaký výstup, ktorý jeho kvalita závisí od toho, ako to celé spravil, tak v tom ľudskom tele my nie sme dizajnéri toho ako ľudia. Hej, to stvoril niekto iný, ale ľudia to objavujú. Veda a výskum objavuje, ako to funguje v tom ľudskom tele. No a v tom ľudskom tele jeden ten proces, keby som to tak zjednodušil, je reprodukčný proces. A ten tiež postupne ľudia objavujú. No a 15 rokov dozadu sme mali mierne odlišné informácie, ako máme teraz. Čiže my tiež stále musíme tie prednášky obohacovať, lebo o tom vie manželka viacej a viacej. No a je dôležité teda povedať, že ak ten proces ľudia dneska dôsledne poznajú a dôsledne dodržujú vlastne princípy toho procesu, tak si vedia veľmi pekne naplánovať potomstvo. Hej? No.
Samozrejme, že to vyžaduje od nich aj určitý spôsob životný, ktorý musia teda dodržiavať, ale taký bočný efekt toho je veľmi pozitívny, lebo teda tí manželia, ktorí takýmto spôsobom sa rozhodli žiť, tak oni sami potvrdzujú, že to má aj taký bočný efekt na ich vzťah, na ich vzájomnosť, na ich porozumenie a že sa vedia viacej rešpektovať, keď teda pochopia ten reprodukčný proces a keď ho dodržiavajú, keby som to tak inžiniersky povedal. No a na opačnej strane tohto prírodzeného plánovania stojí teda nejaká hormonálna antikoncepcia a zase keď to pozriem sa na to z toho procesného hľadiska, tak to ako keby ste do nejakého zadefinovaného procesu, kde na konci máte nejaký výstup, vy chceli z toho výstupu urobiť niečo iné, nejaký iný výrobok, ale tým, že priamo vstúpite do toho procesu zvonka nejakým iným materiálom. No a to sa nemusí podariť. Ani v ľudskom dizajne nejakého procesu sa to nemusí podariť. No a teda je naozaj otázka, že ako sa to darí v tom ľudskom tele, pretože fakt je ten, že tá hormonálna antikoncepcia, ona splní ten účel, ona funguje. Dôležité je potom si aj povedať, že aké sú tie bočné efekty. Že či tie bočné efekty nie sú natoľko nebezpečné, že by ľudia mali byť o nich spravodlivo informovaní. A veľmi dôležité je, aby každý individuálne zvážil, že či teda chce zobrať benefity a tej hormonálnej antikoncepcie, keď to má aj tie nežiaduce efekty. Takže toto sa snažíme ľuďom vysvetliť a samozrejme je na nich potom, aby zvážili pre a proti a aby sa rozhodli, akým spôsobom teda chcú v tom svojom živote plánovať si svoje rodičovstvo. Čiže takto by som to asi tak zaujímavý pohľad, inžiniersky by som to veľmi technicky. Takto technicky inžiniersky. Ako reagujú na to tí manželia? Však tak väčšinou tie páry sú asi teda také prevažne z veriaceho prostredia. Nie, práve že nie sú. Akože nie, tam či neargumentujú nejako veľmi, alebo... Tak aj sa pýtajú, ale oni nie sú, tam nemáme páry až tak veriacich ľudí, ale mnohí, prekvapivé je, že mnohí sú prekvapení, že aké to má nežiaduce efekty. A očakával by som, že príbalové letáky majú preštudované a že sú informovaní lekármi, čo a ako. A očakával by som, že keby si prečítali muži ten príbalový leták, tak asi by nechceli, aby ich manželka, partnerka si dávala takúto hormonálnu antikoncepciu. A je tam ešte jeden veľmi vážny efekt. A to je to, že nie všetká hormonálna antikoncepcia zabráni počatiu, ale niektorá nezabráni počatiu, ale spôsobí to, že ten plod v ranom štádiu sa nemôže vyvíjať. On vlastne zahynie. No a tu už dochádza pre mňa ako to závažné veci v tom, že pre mňa tento plod v ranom štádiu je plnohodnotný človek v istom štádiu vývoja. To znamená, že má genetickú informáciu a či už sa vyvíja v tele ženy, ale aj mimo tela ženy, on by sa dokázal vyvinúť plnohodnotného človeka a robiť rozhodnutie nad takouto bytosťou je pre mňa neprípustné, ale ja chápem, že my sme občianska spoločnosť, ale myslím si, že ľudia by mali o tom vedieť. Že tí ľudia by naozaj mali o tom vedieť, že možno, že berú aj antikoncepciu, ktorá spôsobuje toto. Hej. Takže to som chcel teda povedať, že nie je to také jednoduché. Jasné, ďakujeme za vysvetlenie aj povzbudenie pre mnohé páry. A keď robíme naspäť takú odbočku alebo skok teda k tej práci, treba povedať, že už v dnešnej dobe si riaditeľské kreslo v Mondelez vymenil za koučovské kreslo alebo také konzultantské kreslo a teda radíš iným ďalším podnikateľom alebo začínajúcim podnikateľom ako možnosť inovovať alebo zefektívniť to svoje podnikanie. Tak ako sa dostal k tejto roli alebo ako sa ti prípadne darí v tomto novom povolaní? Tak je to pre mňa úplne nová pozícia. V podstate ja nie som coach, lebo ja tie skúsenosti, ktoré som nabral za tie roky, tak ja ich vlastne ponúkam ako nejaký hotový systém, ktorý som schopný zaviesť, popísať a urobiť nejakú zmenu tej spoločnosti, urobiť transformáciu a zabezpečiť, aby tí ľudia ju nejakým spôsobom akceptovali do nejakej miery. Kaučovanie je skôr o tom, že vy nemáte návod, že nevieš, ako to spraviť, ale snažíš sa otázkami doviesť toho klienta k tomu, aby on sám prišiel na ten spôsob. Toto nie som coach, nemám certifikácie na coacha, ale som vlastne optimalizačný konzultant a robím transformácie biznisu. Takže
Nie je to ľahké, nie je ľahké si v tomto aj zohnať zákazku. Už potom je jednoduchšie tú zákazku dodať, pretože v tomto sa cítim ako dosť dobre, ale zháňať to nie je jednoduché. No a v podstate dostal som sa k tomu tak, že moja práca v Mondalize skončila aj s hľadom na to, že ja som si celý život hľadal prácu, ktorá by mala také vybalancovanie osobného rodinného života a teda tej odbornej praxe. Ale ja už som túto moju prácu nemohol vykonávať zo Slovenska, musel by som vycestovať do relatívne ďalekého zahraničia. No a to je pre mňa veľmi vzácne, mesto Pezinok a vzťahy ľudí okolo, rodina. A teda už som nebol ochotný vlastne prerušiť všetky tieto kontakty a korene, som tu veľmi intenzívne zakorenený. Tak som sa rozhodol pre takúto cestu a teda nejakým spôsobom s ňou sa zžívam, tak je to rok a 6 mesiacov, čo takto pracujem. A teraz sám si spomenul, že teda ako keby nechodí práca za tebou, ale ty si hľadáš tú prácu, že ty oslovuješ firmy, ktoré ako keby, že možno... Ona za tá práca za vami príde, ale najprv musíte povedať, že existujete, takže musím chodiť po konferenciách, ukazovať, čo viem urobiť, čo som spravil a potom oni, tí konkrétni zákazníci si vás nájdú a prídu za vami. Ale musíš spraviť hodne veľa práce v oblasti kontaktov, marketingu a takého oboznámenia tých ľudí, že čo vlastne vieš. Hej, takže... a či by nestačilo iba CVčko zavesiť tvoje niekde a tam, keď uvidia celú tú hierarchiu. Tak to ešte nestačí. Ale hej, ako si načrtol teda aj taký ten lokál patriotizmus, alebo teda tú spätosť s mestom Pezinok a so všetkými jeho krásami, tak tvoja taká ďalšia možno aktivitka, ktorej si sa otvoril, bolo vlastne zasadnutie do poslaneckej stoličky, teda ako mestský poslanec tu v Pezinku. To bolo pred 3 rokmi. No, v novembri, myslím, že tak 2 roky, no. Tak čo ťa prípadne viedlo k tomuto rozhodnutiu, alebo k tomuto To je tiež dobrá otázka, lebo... Práve ten možno okolo patriotizmus, tá láska k Pezinku. To asi nie, ale skôr také, že som si tak uvedomil, že keď som chcel dosiahnuť niečo v živote, na čo mám vplyv, tak sa mi to podarilo. Hej. Keď chcem mať poriadok na dvore, no tak si ten poriadok spravím. Keď chcem mať poriadok v obývačke, si ho spravím. Keď chcem správne vychovávať svoje deti, tak im venujem čas a urobím všetko, aby som ich takto vychoval. Ale keď chcete mať už pred bránkou chodník v poriadku, no tak buď si ho spravíte sám, alebo musíte niečo urobiť navyše. Keď chcete mať verejné veci a nechcete sa len sťažovať, chcete, aby ste mali, cesty v poriadku, aby fungovalo zdravotné stredisko, aby fungovali veci, ktoré sú verejné, dostupné, tak keď sa o ne nebudete starať, tak ja si myslím, že tým, že ich budem kritizovať a vypisovať na sociálnych sieťach, ako to nefunguje, tak oni sa tým nenapravia. Čiže jediný spôsob mi vychádzal taký, že musím nejakým spôsobom začať aj na tieto veci vplývať a keď mám čas, teraz v týchto rokoch, no tak ako zástupca v tom mestskom zastupiteľstve, v tej samospráve, ona sa nespravuje sama, ju spravujú ľudia, no tak sa musím pričiniť o to, aby som porozumel tomu, aby som tam vedel odozdať skúsenosti, aby som vedel dohliadať na to, či naozaj to ide tým smerom, ktorý si ja myslím, že je správny, a aby som vedel prípadne vysvetliť poslancom, že si myslím, že mám iný názor a že si to myslím, že by to malo byť trocha ináč. Takže teraz sa s tým zžívam a snažím sa hľadať riešenia, presviečam, argumentujem, takže nejakým takým spôsobom myslím si, že to je... A teda samozrejme hovorím, že je to otvorené pre každého, takže treba len, kdokoľvek by chcel pozbierať, neviem, či 300 alebo 500 podpisov a proste... 500 podpisov stačí? Neviem, teraz myslím, 300 podpisov stačí, keď nechceš kandidovať za nejakú stranu. Ja som nechcel kandidovať za stranu, ja som chcel proste byť nezávislý, aby môjim teda, ale ani tí vlastne, ktorí tam sedia v tom zastupiteľstve a sú za nejakú stranu, tak oni sú vlastne nezávislí. Tá strana, nemyslím si, že na nich nejako tlačí, ale išlo mi o to, aby teda iba môj rozum a moje svedomie boli tým, čo mi diktujú, čo mám robiť. Takže som si zohnal tých 300 podpisov a kandidoval som. A keď to možno porovnáš, ja neviem, teda spôsobením, teda vedením vrcholového biznisu vo firme a teraz tuto v tomto mestskom zastupiteľstve, tak vnímaš tam nejaké prieniky, aj čo sa týka komunikácie s ľuďmi alebo spolupráce s ľuďmi? No isté, ako hodnoty. Každá tá komunikácia pomôže, ale ako to je úplne iné prostredie, pretože je to iné prostredie pre mňa ako zástupcu jedného z 25
ale je to aj pre tú výkonnú činnosť v tom meste, pre toho primátora a pre ten mesto Pezinok ako úrad je to veľmi ťažké, pretože oni musia mať všetko schválené mestským zastupiteľstvom. Mestskí zástupcovia, teda moja moc sa rovná 1/25. Čiže ja tam môžem síce niečo povedať, ale ma prehlasujú 13 a teda je po všetkom. Takže je to úplne odlišné, pretože v tej firme samozrejme tam, ak si získaš dôveru, tak tvoje argumenty tvoj nadriadený berie a není dôvod, prečo by si nedostal peniaze, nedostal nový výrobok, keď dokážeš presvedčiť kvalitnou prácou. No tak tu je to oveľa zložitejšie. Tu je nadriadený primátor? No nie, primátor nie je nadriadený mestskému zastupiteľstvu. Mestské zastupiteľstvo tiež vyjadruje vôľu ľudu, vôľu občanov a schvaľuje primátorovi, či daný program, daná stratégia je v poriadku alebo nie. On nie je nadriadený, ale to chcem povedať, že on to má tiež relatívne ťažké v tom, že on nemôže presadiť hocičo. Keď mu to neschvália poslanci, no tak nemá ani rozpočet. Takže musí tiež robiť podľa toho. No ale skôr ide o to, aby sa vedeli tí poslanci dohodnúť na dobrých veciach. A aby tí poslanci nerobili len pre svoju ulicu a pre svoj obvod, ale aby sa vedeli zhodnúť na niečom, čo je naozaj dobre pre všetkých. A o tomto vlastne, no nebudeme tu ďalej. Tak minimálne nejakú podporu tam máš, lebo teda okrem teba využil túto príležitosť aj tvoj zať. Mladý. Tak áno, ale je to otvorené pre každého, čiže každý mladý, jedna vec je veľmi dôležitá, kto by tam chcel ísť. Treba mať na to čas, pretože zastupiteľstvo trvá asi 6 hodín, ale pripraviť sa na ňo mne trvá 2 dní. Akože jedno stretnutie prebieha 6 hodín. 6 hodín trvá zastupiteľstvo, ktoré sa odohráva každých 6 týždňov, ale na to, aby som sa pripravil, ja na ňo potrebujem 2 dní, pretože si potrebujem tie veci preštudovať a potrebujem si ich prediskutovať. A keby som na to čas nemal, tak ja sa stanem vlastne, by som povedal, zdvíhateľom ruky, že neviem, za čo hlasujem. A myslím si, že toto je to najhoršie, čo môže poslanec urobiť. Nech sa radšej vzdá toho mandátu, keď to nemá naštudované, ale keď má argumenty, nech hlasuje podľa svojho svedomia, ale nech vie, za čo hlasuje. Keď sa aj zdrží, je to v poriadku, aj to je forma, ale musí vedieť, prečo sa zdržal. Takže musí tomu rozumieť. A to chce čas. Tak je to teda výzva aj pre každého, ktorého možno láka takéto lokál patriotizm. Takáto možno výzva pre Pezinok niečo urobiť, tak ste do toho pokojne pozvaní. A takým veľkým dlhoročným poslancom je aj Marián Šipoš, ktorý bol vôbec našim úplne prvým hosťom v podcaste. Tak to by ste možno chceli vidieť tento úplne prvý podcast, odkaz na neho bude tu niekde hore. Ale poďme naspäť k tebe, lebo teda do tretice, ak spomenuli sme teda to konzultantské angažmán, toto poslanecké angažmán, aby sme to dotvorili úplne do pestrosti, tak sa rozhodol pred pár rokmi aj stať takým rodinným babysitterom pre svoje 2 vnučky, dcerky Miriam, ktorej sa rozhodol ako keby, aby mohla možno viacej času venovať práci, takže teda 2 alebo 3 dní v týždni zoberieš si na starosť svoje 2 vnučky, 2 dcerky, tak ako sa prípadne cítiš v tejto pozícii? Ako je to aj celkom unikát, čo som zatiaľ tak počul. Je to veľmi milá práca, veľmi ma to teší a veľmi ma to náplňa. A mám na starosti Natálku, ktorú som si zobral v septembri a mám ju teda 2 dní do týždňa a mám ju celý deň, celé tie 2 dní a ten tretí deň si ju zoberie zase moja manželka, ktorá je v stredu doma a Esterku odvediem do škôlky a zase si Esterku o 3:00 zo škôlky zoberiem a potom sme ešte spolu, kým nepríde ich mama. A je to perfektný čas, pretože som si urobil takú dedoškôlku, tak učím sa kresliť, plastelinovať, spievame spolu, čiže máme telocvik, čiže máme spolu také hodiny, ako čo máme robiť, potom si čítame knižky, ideme po obede spať, navštívime jednu babku, druhú babku a je to veľmi pekné pre vytváranie toho vzťahu a som rád, že som sa mohol aj deťom venovať svojim a som rád, že sa môžem venovať svojim vnúčatám, že ma to baví a že mám na to energiu. Takže... Ako sa ti to darí celé stíhať, prepájať teda s prácou, s týmito rôznymi záujmami, koníčkami? Tak je to náročné, hlavne keď niekto tlačí na zákazku, aby bola veľmi rýchle, tak potom musím ešte po večeroch doháňať. Ale zase tým, že som na voľnej nohe, tak ja si viem popracovať v sobotu a nemám teda víkend taký, že oddychujem len cez víkend, ale viem si to poprehadzovať a viem zase
viem to podoháňať. Si viem predstaviť na tento motív nejakú príjemnú komédiu. Môžem dať kopu námetov. Hej, už ak na nás pozerajú nejakí producenti slovenskí alebo americkí, tak už majú námet na ďalšiu skvelú komédiu. Ako sa toto všetko dá nejako stíhať a ako možno okolo toho vznikajú nejaké komické, zaujímavé situácie. Spomenieš si na nejakú? Takto z volia ma nenapadne, ale už len komédia sa nás pozerať, keď ideme zo zmrzliny. Ako na tú zmrzlinu z tej škôlky, potom beriem deti na zmrzlinu, tak ideme relatívne ešte čistí. No a z tej zmrzliny už ideme teda, akože tá kakaová zmrzlina je úplne všade a musíme prejsť ešte teda cestu domov. Takže je to celé je to zábavné. Možno alebo teda sa možno niekto inšpiroval z tvojho okolia týmto nejakým novým motívom, fenoménom? Myslím si, že nie, ale takto ako aj moje deti vyrastali v dedoškôlke, pretože môj svokor sa staral o deti, keď mali 3, 4, 5 rokov, keď nechodili ešte do škôlky. Čiže on to vlastne takú tú dedoškôlku začal. Takže je tam hodne veľa nápadov, ktoré sa dajú kopia. Ja som vlastne už taká iná generácia, takže my sa už hodne aj teda hráme s iPadmi, takže to oni ešte sa nehrali. A tam je hodne nebezpečenstva, takže tie iPady obmedzujeme, ale vedia s tým narábať. Hej, no dobre, tak držíme palce aj do tejto aktivitky, ale teda popri tom všetkom, úplne na záver teda treba dodať, že máš čas aj na svoje koníčky, svoje záujmy, ktorých je tiež celkom dosť, by som povedal. Mám tu napísané veci ako horovezectvo, prípadne bicykel, gitara, aj účasť teda v hudobnej kapele, prípadne teda aj ten hokej, ako si spomínal, tak ako sa ti možno toto ešte nejako darí prípadne prepájať, alebo teda možno ako často sa ti darí týmto koníčkom venovať, ktorý je tvoj najobľúbenejší? Tak to je ťažko, ako dá sa. To je také vybalancovanie toho stresu, tej sinusoidy, keď ste na spodku a máte toho stresu veľa z tých vzťahov, ktoré teda nie sú vždy najjednoduchšie v rámci tej práce a mesta a tak ďalej, tak vtedy si oddychnem tým, že buď si idem zabicyklovať, alebo sa veľmi teším na tie ranné hokeje, ktoré mám, alebo večerný hokej. No ale napríklad gitara je tiež veľký upokojujúci nástroj a som si kúpil skladaciu gitaru, ktorá teda vie sa tak zalomiť perfektne a dá sa dať aj do lietadla. A tu som si bral so sebou na služobné cesty, lebo v tom manažerskom živote, hoci bol teda pekný, ale bol aj stresujúci, tak po nejakom ťažkom vyjednávaní meetingu som na hoteli si tú gitaru roztvoril a zahral som si aspoň 10 minút na nej nejakú vlastnú tvorbu, tak je to úžasné, keď je takýto partner s vami na cestách, nikoho iného tam nemáte, len tú gitaru, tak veľmi to pomôže. A čo ten hokej? No hokej teda, to je obrovský rozmer v mojom živote, pretože ja si bez toho hokeja neviem predstaviť vlastne ten môj život, takže keď som zranený, tak rýchle hľadám spôsob, ako sa z toho dostať a ako cvičiť, pretože naozaj hokej je náročný na chrbticu. Takže robím kompenzačné cviky, aby som ho mohol hrávať 2, 3, 4 krát do týždňa podľa toho, koľko mám čas a vládzem. No a je to neskutočná krása. Od malička som teda túžil ho hrávať. Nedalo sa to, keď som bol malý chalan, to proste na Slovan nikto z rodičov nás nemohol voziť. Takže som chodil do hudobnej školy, ale dneska husle som vymenil za gitaru a teda ten sen hrať hokej sa mi naozaj splnil, že máme v Pezinku perfektný štadión a užívam si či už bratislavské štadióny alebo Pezinský. Máte nejakú Pezinskú ligu? Máme Pezinskú ligu, alebo Karpatská liga amatérska je, ale to sa mi nechce až tak hrávať, to sa relatívne málo času si nalade a veľa času venuješ tomu, čo je okolo. Takže ja mám niekoľko partičiek, jedna je v Lamači, 3 sú v Pezinku. Na tréningy som chodil do Petržalky, takže je to hodne. Môže si dneska vybrať tých hokejov veľa. No dobre, tak ďakujem ti pekne. Toto bola teraz zároveň posledná otázka nášho dnešného rozhovoru, tak ešte raz teda veľká vďaka za účasť v našom podcaste Podcrusherom aj za všetky cenné odpovede a povzbudenia pre mňa aj pre našich divákov, poslucháčov a želám ti teda do tvojho pracovného, osobného aj rodinného života všetko dobré, veľa požehnania. Ďakujem pekne aj za pozvanie a som rád, že som mohol byť tu s tebou. Tak sme aj my veľmi radi a ďakujeme aj vám, našim poslucháčom, vašim divákom, že si opäť raz našli na nás čas. A budeme sa na vás tešiť aj na budúce, tak dovtedy vám želáme ešte veľa požehnaných horúcich dní a majte sa krásne. Ahojte. Majte sa.